Natáčaj. Pokračovanie. Niečo? Tak máme aspoň dokument. Kolobežky, kamo. A mám do toho životného. Ty si taký kokot vyjebal. Čo? Kámo, ja som sa cez vlastný. A ja som Oh shit, ale kámo, toto ma baví. povedala, poď ticho. Počujeme zvuky tých vtáčikov. To je auto. Nie, vtáčikov počúvate. Nechoď. To sa nezalazil tým za takú stretku? Kamo, v listoch sú veľa pavúkov, kamo. Ja mám skôr strach z tých pavúkov, no. Nie, to je strom. Ok, tak to je strom. Karto! To je taká karta. To sú cigarety. To nie sú cigy, to je do cigarety. počítača. To je kus počítača. Nie, to sú... Áno, je! To je kus počítača. Ohnite. To je kus počítača. Shit, kámo. To môže niečo byť. Aký to môže byť? Aké to má kód? Ja som počul ako keby petardy tomu. Ja- 2011018. Vyhľadaj ten kód, Damian. Je to počuť na videu, takže to potom vyhľadáme. Kámo, teraz si tipsy a tom bude taký breakdance. Nie, vyhľadaj to. Dovidenia, tu končí.